Dnes sa v slovenskej politike opäť ukázalo, že opozícia nemá ani plán, ani úroveň, ani elementárnu kompetenciu riadiť štát. Začnime pri Alojzovi Hlinovi. Pred prezidentským palácom rozvinul plachtu s nápisom Hlina je mafia. Áno, presne takto dnes vyzerá politická práca opozície. Žiadne riešenia, žiadne návrhy, len cirkus pre kamery. Hlina a strana Sloboda a Solidarita sa tam dnes symbolicky podpísali pod vlastnú politickú bezvýznamnosť. Toto nie je opozícia, toto je aktivizmus na úrovni pouličného divadla. A presne v tomto duchu pokračuje aj zvyšok opozície. Ľudia, ktorí nevedia riadiť ani tlačovú konferenciu, by chceli riadiť štát. Ľudia, ktorí sa hádajú medzi sebou, by chceli rozhodovať o bezpečnosti Slovenska. Igor Matovič je samostatná kapitola. Permanentný chaos, vulgarizmus a osobné útoky. A viete, čo je na tom najhoršie? Že zvyšok opozície s tým nič nerobí. Namiesto jasného odmietnutia sa tvária, že sa nič nedeje. A práve tu úplne zlyhal Michal Šimečka. Po vulgárnych útokoch Igora Matoviča na ženy sa nedokázal jasne dištancovať. Ticho. Zbabelé ticho. Toto je morálny aj politický bankrot. A teraz sa pozrime na ich vízie. Zadlžiť Slovensko o 1,5 miliardy eur kvôli Ukrajine. Poslať slovenských vojakov na ukrajinský front. A ešte zaprieť vlastného podpredsedu Tomáša Valáška, keď sa to prestalo hodiť. To nie je zahraničná politika, to je amatérizmus na úrovni školského krúžku. Cez víkend dostala opozícia tvrdú lekciu. Dnes o 5 minút 12 to bolo ešte tvrdšie. Robert Kaliňák rozobral Michala Šimečku bod po bode. Bez kriku, bez hystérie, len faktami a realitou. A Šimečka nemal odpovede. A presne toto je jadro problému. Opozícia je hlučná, ale prázdna. Agresívna, ale nekompetentná. Morálne sa tvári nadradene, no pri prvom teste zlyhá. Strana Progresívne Slovensko dnes opäť ukázala, že nie je pripravená vládnuť. Je to extrém zabalený do pekných slov, ktorý by Slovensko zadlžil, zatiahol do cudzej vojny a ešte sa tváril, že je to pokrok. Ak má niekto pochybnosti, dnešok ich definitívne zrušil. Toto nie je alternatíva k vláde. Toto je varovanie. Ak sa vám toto video páčilo, zanechajte odber. Buduje sa tu nová komunita ľudí, ktorí sa nenechajú opiť prázdnymi frázami. Budem rád, ak video budete zdieľať.